Pozrieme sa na kas, kaspu, skres toho, že niekto to písal v Patrone predtým a proste som si to nevšimol, skres toho, že nepíšete do live chatu, ale písali ste do komentu pod LiveStream. stream. Čiže pozrieme sa na kas, pozrieme sa na Juno, keďže tu píše Pelikán, že Juno a ešte nejaký to konci vyberieme, ktorý niekto napíše ta a následne to trošička zostriháme a pustíme vonku. Dobre, čiže poďme teda sa pozrieť najprv na, na kas. Kaspu, e, nenapíš, ja, mňa stále baví to, že keď mi nenapíšete timeframe, frame, lebo potom neviem ako sa na to mám pozerať, ale tak dajme tomu, že dlhodobo. Čo sa týka KAS, e, tu nám máme nejaké už veci zaznačené a zatiaľ stále ten, no, e, UJO nám e, nejde ani po tie targety, ktoré sme si dali Najväčším problémom je, že odráža sa od hodnoty 20 jednotky a zatiaľ teda je veľmi pozitívne naladený stále. Stocha Cigaretta a RSIK sú plne nasmerované smerom hore, vôbec žiadny problém. Takisto ADX je veľmi pozitívne naladený, čiže čo sa týka KAS, ak máte nejakú pozíciu a, hlavne pri tých nízkych hodnotách ja mám extrémne malú pozíciu a preto som aj rozprával, že chcel by som niečo nakumulovať, čo sa Kaspi týka, ale no, no, nedá sa mi, hej, no nedá sa mi nejako pretože veľmi do toho pušovať skrz toho, že je to na tých svojich veľkých hodnotách. Čo sa týka nejakého supportu, máme tu ďalšiu líniu, ktorú, ktorá je celkovo dosť viditeľná a, to je práve táto úroveň, ktorá nám tvorí pardon, supportovú líniu na weekly timeframe. Toto si môžeme dať preč. čiže túto líniu nech mi ukazuje iba na sekundičku, už to spravím normálne, nie na hourly, ale iba na daily. E, toto nech mi ukazuje... Dobre, tieto línie si dám preč a ideme od znova, lebo zase som si ich zle spravil. Dobre, to, toto môže ostať. Hej, toto je taká tá ultimátka, ktorá či bude, to neviem, že či bude úplne hitnutá, ale jasné, že chcem ho to vidieť na všetkých timeframech lebo šalený som. E, dobre, čiže Vidíme tu Seprtová línia, zatiaľ teda jednoznačná 0,038932. Pokiaľ nepademe cez túto danú úroveň, príliš by som to veľmi neriešil. jednoznačou už aj voľným okom vidno tú obrovskú podporu práve 21 a 30. -tky. 21 a 30 sú úplne najlepšie um, indikátory, ktoré si treba proste všímať. Uh, aj na tých menších timeframech sú obrovskou, obrovskou pomocou pri tom, že kedy máte vstúpiť alebo vystúpiť z marketu. Tu nám bude taká tá midrange, ktorá by bola celkovo ešte zaujímavá. No, Zaujímavá na nákupku 0,0245 a následne až tie spodné hodnoty 0,015, lebo proste tu sú nejaké predchádzajúce supporty, ale či dokážeme prehytovať tieto levely, ale že či ich ešte raz niekedy otestujeme, tak to vám z určitosťou príliš veľmi povedať neviem, z toho, že Kaspa je stále extrémne naladená pozitívne a vidno to na jeho trende, že ostane ešte extrémne pozitívne naladená, pokiaľ si nevytvorí nové low alebo nižší high. Čiže jednoznačne tu vidno, že čo sa Kaspi týka, máme tu low, high low, mega mega vyšší high než predtým, e, následne low, ktorý je takisto dosť vysoký, následne ďalší krásny high vyšší než ten predchádzajúci low, vyšší než ten predchádzajúci. Tu nás zatiaľ, aj keď to vyzerá dosť rýchle, nie je, to, nie je to najpomalšia vec, ale zase nie je to najrýchlejšia vec, lebo ona stále má svoje skvelé výklesanie. Čiže má tu obrovský odpal, ale aj dodatočné výklesanie, čo potrebujete vidieť. Um, zatiaľ ten trend, proste nejdem tu špekulovať, lebo nie je zlomený. Čiže keď chceme sa baviť o tom, že príde zlomený trend, táto, tieto ďalšie sviečky, proste ak sa nedostanú nad hodnotu 0,05, že si vytvoria nižšie low, ako spoznáme low, Hej, jedna sviečka pozitívna, druhá sviečka pozitívna, následne spomalovačka a vyklesanie, vtedy je zmena trendu, lebo toto nie je zmena trendu, toto je pokračovanie, hej, čiže máme jednu sviečku, druhú sviečku, jedna červená, spomalenie, zelená, aj keď nebola vyššia, nie je to, nie je to vo vyklesávaní a zelená, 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 spomalenie, ďalšia zelená, vyklesanie, jedna druhá, ako náhle tam máte dve sviečky, okamžite e, máme potvrdený top, čiže tu na je takisto taká story, hej, máme tu jednu červenú Sviečku. druhá červená sviečka, tým pádom tá druhá červená zatvorená sviečka potvrdzuje, že máme tu nižší top a následne sa nám me, e, začína meniť nejaký trend, alebo teda vstupujeme do e, downtrendu a potom sa pozráme na Lvou, čiže teraz e, tá story by musela vyzerať tak, že týždená sviečka by zatvorila takto, alebo nie vyššie než hodnota 0,05, ďalšia sviečka negatívna, ďalšia sviečka negatívna a potom vieme, že aha, začína tu možná zmena trendu, kedy bude high, low, nižší high a potom možno nižší low. Ale zatiaľ to tu teda nie, lebo zatiaľ tá sviečka pokračuje a mastí smerom hore. Čiže ak chceme tu rozprávať o niečom, že to konečne začne vyklasávať, tak proste musíme sa najprv pozrieť na zlomenie high bodov, ktoré tu zatiaľ teda nemáme, lebo na weekly sme extrémne pozitívne naladení a ostáva nám 17 hodín a 16 minút na to, aby sme niečo tu zažili. Dobre, Daily. Na Daily na Daily vidíme veľkú suportovku to bude tá hodnota 0,039 následne stovka. Stovka je tu dosť extrémna hodnota, keďže tu máme jeden, druhý, tretí, štvrtý krásny odraz od stovky a následne hodnota dve stovky nám tvorí ďalšiu veľmi silnú suportovú líniu. Prakticky Daily bola stále tým ukazovateľom, kedy sme zažívali najväčšie odrazy práve od hodnoty dve stovky. Čiže zatiaľ nič zlé. Stochastic RSI RSI -ko sú síce nasmerované smerom dole, ale stochastic RSI je v extrémne pozitívnej hodnote, alebo teda líniách. VT Cross, zatiaľ teda žiadny cross smerom dole, ADX je tu dosť pomalený, síce signálna línia je nasmerovaná smerom hore, ale zatiaľ teda plne pod kontrolou. Bíkov, aj keď medvede sa tu o niečo snažia. Dobre, um, vidíme tu ale problémy trošička v Raji, hlavne teda na Daily, skrz toho, že máme tu vytvorený nejaký taký mini double top. Um, na Long... Uh... Na long by som si dával práve teraz bacha, hlavne skrz tej daily, keďže sú tu už nejaké náznaky trošička väčších problémov. Čo sa týka vyklasávania alebo teda nejakej shortovej pozície. Skalpovať, skalpovať, hey, sa ani nebavíme o skalpe, skalpe, lebo proste tých skalp príležitostí je na 5 minútovke a minútovke veľa a vôbec sa to nemusí zobraziť na väčších time Čo sa týka jednej veci, keď chcete, alebo kedy, hej, lebo veľa ľudí možno má práve nakumulované práve nakumulované od čo ja viem, od 0,005, 0,008 po prípade 0,0015 a máte to, ak to máte na long trade, hej, že na faktže na mega, mega dlhodobo, um, tak proste by som ani neriešil, hej, proste nech to vyklesá. Ale ak chcete trošička byť taký, že zoberete si aj nejaké svoje profity, tu na je tá úroveň. 12-hodinovka, 200 hotovo vybavené 0,033. Ak prídu prepady cez túto danú úroveň, je vám úplne zbytočné púšťať to ešte nižšie, keďže tu na prídu fakt testy 20 jednotky. Ak, ak nepríde odrazu 20 jednotky, áno, môže prísť od, odstrel od 30, ale tu na už bude si pomaličké vytváranie nižšieho low. Čiže e, zase, hovorím, každý musí vedieť, že na čo vlastne tento coin kúpoval. Lebo proste, hej, ak sa bavíme o spote, máte možnosť tam potom ešte obchať, hej, bez nejakej páky, zobrať profit 118% a následne nakupovať uh, viac. Ak máte to na dlhodobo, tak to by som príliš veľmi neriešil. Na weekly, weekly vám prakticky ukáže story, a zase, ak veríte tomuto danému coinu, tak ho nebudete odpredávať práve teraz v tomto danom markete, ale práve naopak budete zvoľať na čo najväčšiu akumuláciu. A akumulácia pri 21 a pri každej supportovej linii. Čiže tu na je to celkovo easy no, 45 minútovka tu na budú aj nejaké šortové príležitosti. Vidíme zatiaľ teda na tých menších timeframech, zatiaľ sa protovka práve na tejto danej úrovni a potom tu vidíme ešte také krásne zatvorenie práve na týchto zónach. Čiže zatiaľ teda kas má krásne zatvorenie 0,045 až tá hodnota 0,046. Veľmi pekné zatvorenie medzi hodnotou 200 a medzi hodnotou 20 jednotky. Teoreticky ďalší follow-up, ďal, ďalší long by mohol ísť až po preázení práve hodnoty 30. -ky. Čiže ako to po väčšine vyzerá, že príde test o testovanie 20 jednotky, následne ďalšie vyklasanie k 200, kam tieto všetky línie sa začnú spájať a keď sú spojené línie, či už 200 alebo ostatných zón, tým ľahšie sa dostane ten graf, ten dostane tá cena cez tie dané úrovne. Čiže stále, keď sú spojené, IMA stále je tu oveľa väčšia šanca prelomenia alebo odrazenia, hej, čiže tak to po väčšine je. Toto sú potom dobré signály. No, ideme teda na Juno, keďže Juno is going to zero, mám taký pocit. Juno, nie euro, na čo euro? Juno. Uh, o, oh, na Maxe si ho pozrieme. Dobre, čiže Juno is jednoznačne going to the, to the zero. Máme tu veľmi Nechcem, či, neviem, či to chcem takto povedať, že tu máme veľmi pekný odraz, lebo máme tu veľmi pekný odraz v tom, kedy Juno spravilo mega, mega uh, veľkú stratu. Dobre, na Weekly sa nám príliš veľa toho nemení, hlavne skrz toho, že proste nedokážeme sa dostať ani na hodnotu 21 a 30, minimálne teda na Maxe, čiže tu nás žiadna slava nie je, plus ešte máme tu hodnotu predchádzajúceho, uh, predchádzajúcej supportovej línii, čo sa týka uh, Weekly timeframu, čiže takisto, že by sme mohli rozprávať o nejakom masakri, tak to teda nemôžeme privieť. Čiže Juno má ale vytvorené fakt, že strašne veľa predchádzajúcich supportových a následne aj rezistenčných hodnot. čiže na Juno je to celkovo dosť jasné, ako vyzerá ten daný graf. Nebude pozitívny, pokiaľ sa nedostane na hodnotu 21 a 30. -tky. Veľmi pekný odstrel, koľko to bolo za tento týždeň. Za tento týždeň spravil tento coin zhruba nejakých 100%, čo je veľmi slušné. Zatiaľ teda, ale plížením, plažením Stochastic RSI a RSI -ko je v extrémne negatívnej hodnote, negatívnom líniu a práve tu na, na, tom June vidno na weekly, keď vám niekto povie, že ú, ideme do super buy príležitosti, tak super buy príležitosť na Juno prišla práve pri úrovni 3,12 a odvtedy to len a len vyklesáva. Ja Juno mám, ja Juno mám od úplného začiatku, prakticky som ho začal kumulovať od jeho vyklesávania a prepadu cez supportovú líniu a budem ho zatiaľ teda dlhodobo držať skrz toho, že čo mám s tým teraz robiť, hej. Proste zatiaľ nemá nemá taký smer, ako by malo mať. A to je hlavne skres toho, že oni prišli v takom tom najideálnejšom čase do marketu počas spustenia prepadu marketu. Čiže ja ho nechávam do ďalšej sezóny, alebo teda do ďalšieho konca bull marketu. Ako náhle príde, budú náznaky, že proste Bitcoin končí, celkovo altcoiny začnú vyklasávať a tento coin, či už bude v plusa, alebo bude v mínuse, uvidím, že potom sa pozriem na ňoho, že či sa mu darí, alebo nedarí, tak ho budem odpredávať. Ale zatiaľ teda u mňa nie je dôvod, u mňa nie je dôvod zatiaľ ani kumulovať, keďže som ho kumuloval, mám taký pocit, že po túto danú hodnotu, po túto líniu jedného doláru. Mal by som tu niečo oprieť do toho, ale nie je priestor. Hej, proste nie je priestor. Zatiaľ je to proste potapajúca sa loď a nebude mať také hopium, že hej, v kuse do niečoho šúpať, lebo proste sa to dostane. Keď sa to dostane na nejaké nové all time high, super, budem spokojný aj tak. Um, nebudem riešiť to, že som to nenakúpil na 0,24 z toho, že je tam predsa len ten graf, proste ten graf, aj keď ten projekt je stále dobrý, zaujímavý, tak ten graf je proste odstrašujúci. A hlavne teda toto, hej, lebo keď mi niekto povie, že toto je buy opportunity, tak nie. Hej. A keď sa to dostane nadhodom tu 20, 100 chasty tak áno. hej, vtedy to bude vyzerať úplne ináč. Um, dobre, zatiaľ teda, akože on potrebuje aspoň niečo nájsť, nejakú pevnú pôdu pod nohami, lebo zatiaľ ju teda nemá, je to v kúse a v kúse v downtrende. Um, dobre, ideme na daily, možno tam nám povie niečo, story. Um, Akože sú tu pekné pokusy, hej. Je, je tu paráda, 21 -tka, 30 -tka prekonaná, super. Videli sme to už viackrát, hej. 50 dokázal prelomiť, skvelé, keďže takisto fungovala ako vynikajúca hodnota rezistencie. 100 tam bol ale odmietnutý, k 200 sa ešte ani v živote nedostal. Čiže teraz nie na hodnote rezistencii, proste nič k tomu iné nemôžem povedať. Čo by bolo úplne najskvelejšie je Vyklesanie na hodnotu 21, odraz a prieraz hodnoty rezistencie a takisto aj hodnoty stovky, čiže ak tá stovka bude na hodnote rezistencie a zažime break up, to bude mega dobrá správa, lebo potom by to volum by ho mohlo vyhnať až po 200, následne ďalšie stovky, proste Juno a každý jeden coin, ktorý vyzerá tak, potrebuje schodíkový efekt. Fakt, že potrebuje i smerom hore, vyklesať, odraziť sa a, a, proste takto robiť. Nie jedna palica smerom hore, to, to, je úplná zbytočnosť. Toto, čo zatiaľ robí Juno, je skvelá správa. Jedna, druhá, tretia, štvrtá, piata, šiesta. Krásne, hej, šesť sviečok v rade, alebo teda päť sviečok v rade pozitívnych. Jedna zatiaľ teda neukončená, čiže krásne, 5 dní stúpal. Teraz keby, hej, dva, 3 dní vyklesal na hodnotu 21, -tky, 30 -tky a následne našel si tam odrazil sa skvelá správa. Ale zatiaľ je to na hodnote rezistencie nevieme sa cez ňu dostať. Klasická story, taká ako tu bola minule už viackrát. Zase, to čo bolo na weekly, presne platí aj na daily. Toto nie je pozícia na sell. Hej, akože, že by ste sa nepozerali na to, že OK, tak už toto je úplne v prdeli. Nie. On si môže krásne vyklesať, následne sa odraziť a tam budú tlaky na hodnotu rezistencie. Čiže toto je ultra silné pre tento coin, hej, pokiaľ sa udržiava nad hodnotou 80-ky. Dobre, a poďme sa pozrieť ešte na... Dobre, tu je to krása na hodnote 200, no jedna veľká báseň, čo sa týka tradingu. A tu si dám aj alert, predstavte si, že keby náhodou sa to dostávalo na túto úroveň, tak si to aj vytradujem. Uh, lebo toto je fakt, že veľmi slušné, čo to teraz je na hodnote dva, na 12 hodinovke. Na 12 hodinovke otestovanie hodnoty 200, následne vyklasanie a sporty na 12 hodinovke 0,192 až tá hodnota 0,173. Tuna je to veľmi čisté uh, pozerať sa od jednej úrovni po druhú úroveň, ale Juno 1 skvelá parádička čo sa týka tohto daného coinu. Dobre, pozrieme si jeho kamaráta a to je Atom, keďže píše tu Martin takisto Atom a to bude posledný coin, čo sa týka tejto analýzky na dlhodobo. Následne si pozrieme ešte zo pár coinov, ktoré tu spamuje Ivan. <laughs> Čiže, dobre, na Atome zatiaľ teda žiadne zmeny. Na weekly timeframe mám tu mega veľa strašne línií, Krásne odrazenie od tej supportovej, extrémne supportovej línie, o ktorej sme rozprávali v predchádzajúcom videu. Keďže tá support nám tvorí fakt, že veľmi dobrú peknú úroveň od jeho začiatku bol to jeho high bod následne tu nás sme videli jeden fake a keď prišiel break tejto línie stále tu boli reakcie na tento daný bod, čiže zatiaľ veľmi pekná reakcia odrazenie v bull mode, v bull mode alebo v nejakom bullish šialenstve. Zatiaľ teda Atom ešte teda nie je. Minimálne skrz toho, že on potrebuje fakt, že láma tie levely minimálne hodnoty 21 a 30. -tky. Zatiaľ teda ale veľmi pekné odrazenie, ktoré teoreticky by mohlo nás dosiahnuť, do, dotiahnuť k hodnote 0, tých 8 dolárov, 8,8,8. Zatiaľ veľmi pekné odrazenie. ADX je stále ešte veľmi beríž naladené na weekly a takisto beríž naladený Bacha je aj stochastik RSI, lebo ten nie je nad hodnotou 20. -tky. Čiže zatiaľ teda mini pekný odraz, ale z toho, z toho dlhodobejšieho pohľadu stále tu máme jednoznačný trend a to je trend vo vyklesávania na daily na daily prekonanie 20 jednotky čiže toto je OK 20 jednotku ale nemôže stratiť čiže ako náhle stratiť 20 jednotku tak vtedy si môžeme úplne zblázniť sa s tým shortovaním Uh, hodnota rezistencie je dosť jednoznačná stovka a následne hodnota dve stovky, ktorá je teraz na línii 8,3. Dobre, čo sa týka Atomu, fakt, že z toho weekly, weekly, pohľadu, ja som aj predtým rozprával, že ak niekto má záujem o Atom, ak kumulujete Atom a ja ho mám nakumulovaný, tak proste toto sú tie úrovne, na ktoré sa chcete pozerať. Zatiaľ teda žiadna prevažná zmena, čo sa Atomu týka, uh, neprišla. Ešte som niečo... Ja, aha, dobre, Čiže, aby sme nezabudli, hej, lebo zase viaceré koiny, Juno, Atom a X Quantum Coinov, proste teraz zažíva celkovo dosť veľmi pozitívny víkend skrz toho, že proste máme tu Bitcoin, ktorý jemu sa nie príliš veľmi chce. Čiže niektoré koiny zažívajú fakt, že veľmi pekné percentá do plusu a aj tie stratové proste nevyzerajú až tak najhoršie skrz toho, že práve dnešným dňom sa začínajú dosť veľa koinov odrážať. Bacha, lebo FOMC meeting je v stredu. Alebo v útorok. FOMC Watch. Pozrieme sa na to presne, lebo si to presne pamätám. O 3 dní. Hej, čiže streda. Streda nás čaká FOMC meeting. Nevieme, fakt, že nevieme, čo tí šašovia tam vymyslia. Čiže keď Bitcoin začne páliť a dumpovať a padať ako kameň, tak tam si môžete byť celkovo dosť istí, že to zasiahne dosť negatívne market. Uh, takže bacha na to, hej. Fakt, že bacha na to, nemať nejaké hopy a treba si týždeň počkať. Skôr podľa mňa to bude nový event, no event, no even, tak ako stále, hej, že proste príde volatilita a potom nič. Pokiaľ Ujo Pavel nepríde a nepovie niečo fakt, že mega prekvapivé, tak si myslím, že budeme na tých istých hodnotách. Dobre, toto by bolo videjko na dnes a čaute.